Malebný kraj na úpetí Poľany je veľmi rázovitá časť Slovenska. Obyvatelia sa tu v minulosti zaoberali chovom dobytka, oviec a spracúvaním dreva. Pre život však potrebovali viac polí a pasienky. Preto veľkú časť lesov vyklčovali, pribudli potom polia nazývané oračiny a vznikol nový laznícky charakter Podpoľania. Pestovanie obilnín, chov oviec a brinziarstvo tu pretrvalo dodnes. Rovnako aj tvrdý život, úmorná práca a vrtochy počasia. Tak idem vyskúšať, či by sa sem hodil nový Volkswagen Amarok po facelifte. To je neskutočné, tento 6-valec. Je to paradoxné, ale pick-upy mi dnes sprostredkúvajú tie automobilové zážitky, na ktoré som bol zvyknutý viac menej v luxusnej triede. Vítajte opäť pri ďalšom videu Garage TV. Testujem nový faceliftovaný Volkswagen Amarok, ktorý má pod kapotou 6-valec. Má nový predok, nové prvky výbavy. V podstate je tu natlačené asi všetko, čo tu môže byť od elektrických sedadiel, ale poďme k podstatnej veci. Toto je asi prvý pick-up, s ktorým sa mi nechcelo ísť do terénu. Väčšinou, keď mám také auto, dobre, korytárky, keď mám takéto auto, tak ako prvé ma napadne ísť do terénu a robiť tam nejakú skazu, neplechu. Ale nebyť kamaráta, ktorý ma zavolal, že potrebuje niečo previesť, tak by som to možno ani nebol riešil. No a hovoril mi v korytárkach prvá doprava, to je ona, a že úzka panelová. No tak táto je úzka, to je pravda. Neviem, či na tento Amarok až nie je príliš úzka. Ale ukážeme si jednu ďalšiu vec. Pridám panelka. A kto asi pozná túto panelku v korytárkach, tak vie, že ísť po nej 60 s takto širokým autom nie je sranda, ale čo dokáže ten podvozok, to je neskutočné. A povedal, že na konci panelky zase doprava, takže dobre, sedí. A pri kríži ostrá ľava. No škoda, že ten Volkswagen Motorsport odišiel z VRC, lebo s takýmto autom... Ľudia, toto je pick-up, ktorý mi sprostredkováva neskutočné zážitky automobilové. To je úplná paráda. Musí krotiť, sú tu domy. Skrátka, ak Volkswagen v tlačovej správe, počkaj teraz asi doľava, povedal, že toto je akože premium klasa z jazdenia, čo sa týka jazdenia, tak to tak je. No počkaj, tuto prvý dom Fabia, aha, tu je, dobre. Tuto by mohla byť. Je on. Čau, Serus, tuto? trafil si? Hej, pravda. Tak cuvni. A títo ma nedohryzú? Počúvaj, to ti je neskutočne komfortné, toto auto. Ale tak vyzerá dobre. A počkaj. No vidíš, start, stop, ale... Ten 6-valček, to je paráda. Dobre, počkaj, vieš čo, ja ti to pripojím. Počkaj, čo, ideme aj vozík brať? Zoberme aj to. No počkaj, takto, koľko toho máš? To ti je to na 400, to pochybujem, že to sem dáme. Tak ideme aj vozík, tak guľu mám, ako som ti hovoril. No tak daj. Počkaj, poď sem, čo ti ukážem. No. Tak toto som ešte v žiadnom aute nezažil. Tuto sa daj. No. Ako sa po pánsky cúva k vozíku. Ukáž. To je síce ten senzor, ktorý keď je mokrý, tak píska. Tu mám telefónik tu, ale... Všimaj na to, vidím guľu. Toto sa mi ešte nestalo pri žiadnom aute, keď vozím pretekárske. Vieš, keď bude plný vozík a ty potrebuješ pripojiť, tak si takto guli nacúvaš. Že úplne, že... Keď som mal na traktore, čo som sa tu učil cúvať. No ale tak akože... Toto je aká paráda. Na pána. No dobre, ideme to nahodiť. Zakvačiť a ideme. No počúvaj, ale budeš musieť robiť dneska, hej? Jaj. Mám trošku chrbátik slabší, tak budeš nosiť. Kto ti kázal skákať? Už. Ja som myslel, že tie psi ma rozhryzú tunáka, vieš? Dobrá vecka, to len na prvý pohľad hrajú formu. Bratislavská značka, vieš? Tak... No aj to videli asi. No, by som to koliesko nechytil.
Tak ma naviguj rovno, hej? Aha. Pozri, to ešte zvalec, to je vozík len tak. A obul som to na all-terrainy, ale ja som myslel, že to bude horšia cesta, lebo ty si mi povedal, že toto ideme... Ešte vydrž. Ešte mám pre teba nejaké tajné úkoly. Ja aj dobre. K Amaroku by pristal podstatne masívnejší a väčší vozík a nie takýto fúrik, lebo tento pick-up so 6-valcom potiahne 3,5 tonový príves. Samozrejme na to už treba vodičák skupiny BE. Chlapi, tak ako dookola takto? Ja som sa tešil, že budem cúvať. Dá sa to takto otvoriť. A toto ide až dozadu. A paráda je, že si to môžeš takto pritiahnuť. Hej, to ti oni na to akože dosť dobre myslia. A toto je tu ukotvené, neujde ti to. Hej, neujde, lebo to sa zamkne. Toto je jediný pick-up, kde ti Europaleta vojde na šírku takto. Aha. Čiže ono môže byť na náprave, môže mať až 500 kg, ďalších 500 za tým, že to... No, tu akurát táto roleta má teraz zaťahovanie, výborne. Tí chlapi a pôjdeme ja. No, keby sme to chceli, no toto by sme pred dažďom vedeli ochrániť. Dobre, dobre. Výborne. Dobre, takže... Veď vozík necháme tam, kde si ma bral. Hej. Hej. A toto budeme mať ďalšiu misiu s týmto ešte. No dobre, ako povie. Takže keď to bude chránené, tak to bude dobre. Toto môže byť aj... No a to môže teraz aj pršať, vieš, hocičo. Na prácu sa určite dokážeme pozerať celé hodiny, ale pár pohľadov si zaslúži aj Amarok. Má novú masku, pod ktorou logicky očakávate veľký motor, 3 liter a 6-valec. Interiér ale nemá nič spoločné s pracovným autom. Teda jednu vec áno, je urobený tak, že v ňom v skutku nič nevrzga. Ani v teréne, ani na rozbitej ceste. To by si mohli aj dnešné luxusné autá naozaj brať príklad. Interiérom je to podľa mňa najpresvedčivejší Volkswagen, akurát som si dával otázku, či už toto nie je trochu prehnané. Elektrické ovládanie sedadiel Ergo Comfort ešte beriem, ale kožené čalúnenie Napa? Aby Amarok takto vyzeral, potrebuje verziu Aventura, ktorá má multifunkčný volant, spomínanú kožu, bixenónové svetlá, navigáciu, zimnú súpravu, digitálne autorádio a trochu iný rám nad korbou, než je tento, ale tiež má osvetlenie. No a súčasťou výbavy je aj ohavná ochrana prahov, ktoré sa sem nehodia, sú nepraktické a zavadzajú. Ale na druhej strane je tu aj užitočný poťah vnútra korby Durabet. Zatiaľ vyzerá všetko parádne imidžovo a luxusne. Otázne je, aký bude Amarok v teréne. Nemá redukčnú prevodovku, ale má automat, uzávierku vzadu a offroadové pneumatiky. Žito uzavreté príplatkovou roletou za 3200 € by sme mohli odviesť aj po ceste, ale prečo neísť s kratkou, dávnou furmanskou cestou? Čo je zvláštne, že on tu má 8-stupňový automat a neriešia oni redukciu. Jednoducho to všetko automat znesie. A tak vieš, toto má zase 550 Nm, takže... Ale je to taká kombinácia s Calibato. Hej, to je dobré, to už akože... Len ty musíš vedieť, či ideme dobrou cestou. Ale počúvaj, tie all-terrainy, to úplne, ty cítiš, že máš gumu, ale hlavne zádok ako sedí, to je... No, tak to už je na tieto gumky. Som si naložil, keď som si myslel, že pôjdem na Peugeot, teda je to. No tak to asi hej. No len tu sme na roli, brato. Ja sa ti oráčiny bojím ako čert, vieš, lebo to... A teraz? Asi, ja neviem. Tak toto je iná braná orientačná súťaž. Ale to ide to. Ide, akože to je... No, teraz to je Toto musím ísť pomaly, lebo... Potík, bojíš sa zákaz vstupu? Hej, bojím sa, že tam zákaz vstupu a ja tam... Tam vstúpime. Som nemyslel, že to bude až také dobrodružstvo. No? To si ani ty nevedel. Nie, lebo vieš, ja chodím na tie svoje veci.
Ale toto driftuje! Pohon 4Motion s medzinápravovým diferenciálom Torsen bez redukcie je aj v tejto triede unikátny. Pri rýchlej jazde na blate a snehu pripomína osobné auto a vrtí zadkom. To je na cestách výhoda a nová dimenzia ovládateľnosti pick-upu. Preto ma zaujímalo, či nebude v teréne príliš rozmýšľať a váhať, čo cestné štvorkolky zvyknú. No počkaj, ale tuto to končí. Počkaj, ktorou? Tuto doľava hore. Aha, doľava hore. Počkaj, ale toto je miesto, tu by som sa aj pohral. Tak keď je to skratkanie, že budeme skôr hore. No, že pozri sa zvonku, ako to bude hrabať. No, dobre. Zoberiem si bundu. Najprv to skúsim toto skrútiť. Ten pohon je tu možno iný ako v porovnaní s ostatnými pick-upmi. No toto bude vozenica na tom blate, neviem, či tam vyjdeme. Lebo tu je v podstate Torsen diferenciál, ako by stála štvorkolka. Teraz by som chcel vedieť, či mi všetky 4 hrabú. Aby som na tých prahoch neostal visieť. To by bolo... Ešte skúsim takto uzávierku zadku, ale neviem, či by to momentálne pomohlo. No to je čistá vozenica po tom blate. Čiže dáme takto uzávierku zadok. Aha. Toto je výhoda, že môžem to preplynovať na tom blatku. Fú, tak toto. Počúvaj, no ako to šlo? To je celkom problém, nie? No problém, že to je, vieš, aké blato. A počúvaj, a zadok mi hrabali furt všetky 4? Všetky tiež hrabal naraz. Ale ináč, vďaka uzávierke som to prekonal. Ja ešte skúsim cúvnuť, ale ty buď radšej tuto hore, hej? Či už to nevidíme? Dáš to. Daj tomu plynu. Ale funguje to. Nechcem, aby to bolo ako s tým krčahom. Tak, zadok si sem odhodím. Pekne, takto som to chcel. Takto som to chcel. To chcel v tom krížení náprav, len teraz. Ja chcem vedieť, že či tá uzávierka pracuje, aj keď som tu neostal na bruchu. No hýba, ideme ďalej. No a tamto ani kríženie dáko nemalo problémy. Nie, počúvaj, s tou uzávierkou to úplne stačí. To je... Dobre. Vieš čo, a tuto hore, hej, vidíš? No ono, vieš, je tu svinia to blato, hej, ale prvá vec, tá uzávierka mi akože dosť pomohla, že ten zadok ide stále kontinuálne, aj si ho pekne zvrtne, vidíš? On si tak padá, ide si svoje. Krásne. A teraz ešte tuto doprava. Ale nerozmýšľala tá štvorkolka? Nie, to je akože, ja som myslel, že po všetkých tých cestách, že áno, príde Amarok a že to bude taký fail, vieš, trošku, že komercia, ale čo to auto dokáže. Ale možno je to aj, vieš čím? Že mám plný ten zadok, že to pomohlo. Čiže... Žitko musí byť. Prvá vec je plný kufor žita.
Naftový 6-valec s 8-stupňovým automatom dáva Amaroku úplne inú dimenziu jazdy. V spojení s podvozkom, ako by to bolo auto, no povedzme vyššej strednej triedy. 3-litrový 6-valec od Audi má krútiaci moment 550 Nm a priemerne jazdí za 10 litrov nafty, niekedy aj 11. Ale keď prídeš sem na tieto cesty, čo sú že cesty, hej, že to nie je nejaká preplnená táto, to je cesta. No a čo hovoríš na prúženie a na toto? Akože, to keď sme nemali naložené veci, tak je tu úplne že ticho. Že hlička. To je ako... A dnes, keď všetky tie podvozky sú také umelo pseudotvrdé, tak vlastne je takéto nejaké poctivé auto. My sme videli, že to má vlastne ešte listové perá, že? No ale s listovými perami to takto vyladí, to neviem. To si neviem predstaviť. Tuto budeme doprava? Doprava? Aha, tamto cez cestičke. Raticov vrch. No. A horská plenia, tak tu išli asi také cyklistické preteky. Áno, chodia. Tie okolo Polany. Počkaj, tu je kostol. No, brat Anton čaká. Ale toto má ozaj... Môžeme ísť kúsok ďalej? Počkaj. Ešte trošku, ešte prejdeme, ešte. Tak. A tuto to dáme. Poďme. Zdravíčko. Zdravíčko. Chlapi sú... Pozdravujeme. Dobrý. Zdravíčko. Martin. Ja som Rasťo Chvála. Brat Anton? Brat Anton. Tak dobre, lebo iba mi tu hovorí chlap, že ideme hore, uvidíš krásne miesto, tak asi je. Sice je hmla. Je krásne. Tak keby ste boli hodinu, hodinu a pol, tak to taká inverzia bola krásna. A to keď sme my dole nakladali, keď sme túto hmlu, tak hmla bola teraz stúpa hore, no. Pekne vítam vás tu. Ďakujeme krásne. No čo to? Kde vám to zložíme? Náklad putoval do stajne a pre nás to bolo len prostriedok, ako otestovať Amarok v reálnom prostredí Lazov. Zhrniem to takto. Ak by sa raz Range Rover zmenil na pick-up, bolo by to presne takéto auto. No dobre, misia skončená. Áno. Tak nech sa vám darí. Dobre, Ďakujeme krásne. Do prostredia Podpoľania Amarok úplne zapadne, lebo zastupuje dve autá v jednom a to je asi jediné zásadné vysvetlenie jeho ceny. Ešte veľa vody pretečie, kým farmári Podpoľania budú jazdiť na takýchto autách, ale veľmi by som im to prial. Nech je aj pracovné auto odmena za doterajšiu drinu. A ozaj, takto to vyzerá nad Raticovým vrchom, keď sa hmla rozplynie. Ak vám v teste chýbalo kríženie náprav, dočkáte sa. Sledujte Garáž TV aj naďalej. Ďakujeme za priazeň, prosíme o potvrdenie odberu nášho kanála a prajeme veľa pekných chvíľ pri našich videách.